príbehy, emócie a niekedy aj peniaze. Dáme dnes cenu preč, uvidíme v pošte pre teba. Robko, počula som, že máš nejaké finančné poťaže so svojím ocinom. Čo sa medzi vami udialo? Ja som hrával automaty kedysi a od môjho otca som si požičiaval voľaké peniaze, som mu to nevrátil. S otcom by som sa ešte rád dal dokopy. Vidno, že na otcovi ti veľmi záleží. Že by som zédzil. Poďme mu poslať poštu. Dostali sme správu zo štúdia od Katky. Katka sa volá? Od Katky sme dostali správu. Máme tu obaločku pre Evžena a sme niekde v Rebúcej, v Rožňave, v Ružomberku, to je jedno. Ideme pána Evžena nájsť. Prišli sme do bydliska pána Evžena, teda našli sme to, máme pre neho obálku nachystanú a klop, uvidíme, či nám pán Evžen otvorí. Máme to tam, máme to. Dobrý deň, pán Evžen, máme pre vás poštu. Máme pre vás poštu, od koho môže byť? Tak od poštára, však vidíme. Áno, ale niekto vám písal. To budú nejakí hajzli z roboti, čo? Skoro, a prídete teda, môžeme... Neviem, vypadni, ak sa dožijem, Dobre. vypadni! Tak poštu sme teda odovzdali, prepájam sa naspäť Katke do štúdia. No čo, Janko, Evžen príde? Tak jasne, že dal som mu obálečku, tak hádam, dojde starý, ne? Tak sa poďme na to pozrieť. Evžen, tušíte, kto môže byť na druhej strane? Ani z boha ryti netuším, ale dúfam, že to nie je moja stará, že nevstala z hroba. Janko, telka. Si ma nečakal po 3 rokoch, oco, čo? Boha, rovo na starého anciáša, čo ti je, do televízora? To čo, Evžen, dáme cenu preč? Rovino, hýbaj sem, dajme to hej. Ocinko, boha, prepač mi za všetko, tatino. Môj zlatý tatínko. Boha, jeho tebe zazemno peňažíce! Robo, boha, vypadni! Toto bola pošta pre